Viac menej tradične už v tomto období si hokejový klub Tomax Hodruše Hamrov pozýva na exibičné zápasy iné kluby. Deň pred Štedrým dňom si zahral s tímom Rec. V podstate my už tretiu sezónu takto sa snažíme aj sami ako hráči si trošku zahrať. Hej, máme mladé družstvo, ktoré máme prípravku, trénujeme dvakrát do týždňa mladých chlapcov. No a samozrejme, že chceme troška ukoreniť, aby diváci mohli tú sobotu prísť nás troška pozrieť a odísť od televízorov a vidieť hokej naživo. Každý rok si pozývame nejaké mužstva. Dneska sme hrali s Recom, 28. hráme proti Banskej Štiavnici, 30. hráme proti Zúrivej Vrbe zo Zvolena a 6. januára máme Los Amateros Šalu. A potom ešte určite budeme nejaké ďalšie zápasy riešiť. Každopádne v piatok diváci sa mali na čo pozerať. Videli až 18 gólov a mnoho krásnych akcií. Už po pol minúte od začiatku dostali domáci prvý gól a v prvej tretine ešte 3. Tomak dokázal obísť brankára len raz. Prvá tretina sa končila 4-1. V prvej tretine na nás nabehli, proste bol to uragán. My sa nespamätali, už bolo 4-1. Tá prvá tretina bola taká, no možno sme dali rýchly gól, ktorý nám pomohol. No druhá tretina domácich nabudila a snažili sa nelichotivé skóre vyrovnať. Potom sme si v druhej tretine sme si povedali s chlapcami na striedačke, že skúsime to zmeniť. Prehodili sme obranné formácie, povedali sme si, že ich budeme napádať už ich obrannom pásme. Viac strieľať na brankára a ísť na dorážky. A taktika sa vydarila. Po druhej tretine sa domáci dotiahli na Rec 7-4. V druhej tretine tam sme jednoducho sme polavili, uspokojili sa s výsledkom, ale z tej amatérskej ligy, ktorú hrávame, vieme, že nemôžeme polaviť, musíme hrať ďalej. Proste znova sme to preklopili na tú svoju stranu a potom sme viac menej kontrolovali hru. No a v tretej tretine Rec ukázal svoju vyhratosť v pravidelnej ligovej súťaži. Tu sa mu podarilo streliť ešte ďalšie 4 góly a domácim len 3. Celý zápas sa končil zo skóre 11-7. No v tretej tretine tie sme boli vyrovnaným, si myslím, tímom. Tie sme odolávali Recu, jasné, mali tam hráčov rýchlych, ktorí nám z breaku dávali góly a nás trestali. Ale nezdávali sme sa až do konca, bojovali sme, ale bolo vidno, že Rec má svoje kvality. Samozrejme, mali sme aj vylúčených hráčov, dokázali sme dokonca dať aj v oslabení góla, takže tam sa prejavila tá naša skúsenosť, ale absolútne neznižujem kvality súpera, akože tí chalani absolútne super. Na to, že chalani z HK Tomagu sú na lade tento rok len necelé 3 týždne, si neviedli zle, ale veď napokon išlo len o priateľský zápas a celá atmosféra tomu aj zodpovedala. A dokonca padla zo strany domácich na Rec aj jedna výzva. Zároveň by som bol veľmi šťastný, keby nás raz Rec pozval na ich štadión a zahrali by sme si u nich. To by nám sa páčilo, že by sme im dali takú odvetu. A dúfam, že si dáme odvetu aj tu, alebo kľudne aj vo Zvolene vyzveme doma.